Je relatívne mladým športom. Do pozornosti sa dostal v 1988 na olympiáde v Calgary ako ukážkový. Hneď zaujal a o 4 roky na to v Albertville mal premiéru. Rýchlokorčuľovanie má svojich priaznivcov aj na Slovensku, vrátane Spišskej Novej Vsi. Práve tu sa v sobotu stretli shorttrackári na majstrovstvách Slovenska. Na zimnom štadióne Spišskej Novej Vsi na záver sezóny sa koná 5. kolo Slovenského pohára, ktoré zároveň je aj v finále Slovenského pohára. Čiže máme tu celkom dobrú úroveň. Všetci slovenskí pretekári od dospelých, juniorov a žiakov sa zúčastňujú na tejto súťaži. Je ich tu 111 a 8 klubov z celého Slovenska, čiže od Trnavy až po Košice. V tomto počte súťažiacich boli zaradení i shorttrackári z domáceho klubu. Ten reprezentovalo dohromady 26 súťažiacich, medzi nimi talent regiónu Spiš za rok 2022 Lara Dziedzinová a ďalšie malé športové nádeje krátkej dráhy. Ja som taká, že ja sa cítim, že som pomalá, ale všetkých predbehnem a minule som mala zlatú a striebornú medailu. Cítiš sa aj dnes napríklad na zlatú medailu? Áno. Pripravená som dobre a vidím to na prvé miesto, prvé, druhé. Teším sa. Na týchto majstrovstvách Slovenska sa aj bývalé vynikajúce pretekárky zúčastňujú Peťa Rusnáková, Lucia Filipová a sú tu aj pretekári, ktorí prišli pred týždňom zo Soulu, čiže aj domáci Jakub Karabín z Prešova, Himpanova, Tokarová. Takže je tu komplet, môžem povedať, slovenská špička. Naposledy sme boli minulý týždeň v Koreji, v Soule, na majstrovstvách sveta seniorov. Predtým sme boli na majstrovstvách sveta juniorov v Nemecku a predtým sme boli na majstrovstvách Európy v Poľsku, v Dánsku. Juniori, ktorí na veľkých pretekoch súťažia so seniormi, momentálne zbierajú od súperov hlavne cenné skúsenosti. Ako vyzerajú majstrovstvá Slovenska? Ako ich hodnotíš? Tak zatiaľ sa pripravujeme na prvú jazdu, ešte sme nemali žiadnu rozjazdu a teraz pôjdeme prvú jazdu, tak dúfame, že to dopadne čo najlepšie. Trúfáš si na cenníkov, čo sa týka tejto súťaže? Tak určite nejaké miesto by som rada obsadila. Aj tieto majstrovstvá Slovenska sa pretekajú na 500 a 1000 metrových tráťach. V celkovom hodnotení sa spočítava výsledok za 500 metrov a 1000 metrov sa spočítavajú body a absolútnym víťazom sa prakticky v overali, tak sa to volá, ten výsledok spoločný, sa spočítavajú body a tak sa stáva víťazom, majstrom Slovenska alebo víťazom Slovenského pohára. Spomína na shorttrackárska špička, talenty tohto športu, ako i budúce nádeje nesklamali. V jednotlivých kategóriách sa im podarili pekné umiestnenia. Keďže pretekárov bolo viac než dosť, tak kompletné výsledky, ktoré si môžete pozrieť, sú zverejnené na stránke Slovenského rýchlokorčuliarskeho zväzu.